Takisto sa najprv predstavím. Volám sa Ondrej Smoleniak, striham už zhruba 35 rokov. Čím sa živím, je to moje živobytie. U nás sa strihači, tak keď profesionálny strihač, keď sa chce uživiť, musí väčšinou profesionálnych strihačov na Slovensku chodí vonku. Niekedy sa to chodilo do Španielska, teraz väčšinou už do Talianska chodíme, do Poľska. U nás máme zhruba najviac rozšírené 3 plemena oviec. Sú to tieto, zušľachtená valaška, tých je asi najviac. Je to jednovlnová ovca a tie ovce sa strihajú 2-krát do roka. Prvá striž sa robí v lete, keď sú najväčšie horúčavy, je to jún. Druhá striž sa robí pred kotením, keď sa ovce ustajňa, teda tá vlna je čistá, to je jeden dôvod. Druhý dôvod, pri kotení, keď sa ovca kotí, každá ovca má nejaký problém, má teploty. Tým pádom, keď je teplota, tá vlna sa samovoľne v určitých častiach uvoľní. Tak. A hlavne kolové mena, hej. Keď je maličké jahňa, poťahne to tú vlnu, bo sa ľahko uvoľní vtedy. Keď zožere tú vlnu, niet pomoci, zdokne, hej. Tak hlavne kvôli tomu sa striha. A striha sa 2-krát ročne kvôli tomu, že by neudržali sa na pokožke, na koži parazity. Čo je svráp, kliešte. Teda sa to očkuje všetko, aj kúpe, ale hlavne kvôli parazitom a tá ovečka pekne priberá. Hej. Keby sme ju nechali rok vo vlne, darmo, že ona bude mať žranie, všetko, pasenie, ale už to bude jej to vadiť. Hej. Tak u nás to strihame 2-krát. Plemeno cigája sa striha, niekde strihajú raz ročne, niekde 2-krát ročne, to už záleží od podmienok. A potom ešte u nás máme meriny, to sú jemnovlnové ovce, tie sa strihajú raz ročne. No, ovečku strihame týmto spôsobom. Niekedy sa strihalo na lavičke, teraz už väčšinou strihačov, čo chodí po vonku, striha to na zemi. Strihači používajú motory už to ako, hej. Toto sú profesionálny lister a je tu kardan Flexi, hej. Flexi sa volá za to, že je ohybný. Ale originál, čo sa v Austrálii používa, sa používajú lamané kardany, čo vám ukázal, na čom strihal predošlý strihač. To sú riadne lamaný kardan, má tu jeden klb, tu je druhý klb a striha, hej. To sú už čisto profesionálne. Aj s týmto sa profesionálne. No a teraz ukážeme asi, ako sa striha ovečky. Každý si myslí, že to len striha takto. Ten strihač strašne veľa pracuje s nohami. Tú ovcu musíte mať pekne zafixovanú. Ja keby som mi držal ináč, alebo čak by sa mi... Ona sa dobre pozerá, jak jemu pekne sedí tá ovca. Nie. Ten strihač, on už vie, kde ju má chytiť, ako sa mu postaviť, jak ju má držať, takisto, že by jej bolo pohodlne. Hej. Takže ovce sa strihajú, tak začínajú sa bruchom, lebo je to menej kvalitná vlna. Hej. Tú vlnu asi takto, hej. Hej. Tak, a ide. Ostriha toto dá nabok. Väčšinou, keď sú tak, že sú profesionáli, zoberie tú vlnu, odhodí, alebo je ten, čo zbiera vlnu, dáva tú vlnu nabok. Teraz vlna hodnotu nemá žiadnu, tak by som povedal, tak ľudovo, že tá vlna ide všetko spolu, hej. Niekedy sa to triedilo. Toto išlo extra, slavy extra, schvosta extra. Zbytok runo išlo už, iná trieda bola, hej. Teraz vlna má 20 centov cenu, že to pre tých farmárov, pre roľníkov, je to strihanie, je to stratová záležitosť. Ale spraviť sa to musí, hej. Tak, jak sme vraveli, kvôli tomu svrábu, kvôli kožným chorobám a kvôli tomu, že by tá ovečka mohla rásť a kľude, hej, si žiť. Dobre, ostrihali sme brucho a potom ideme sem. Že by sme nezašli do tej slabiny, tak tu si pomôžeme trošku rukou, asi takto, hej. A ideme dole. Ako keď vidíte, tu si ju pekne posúvam, hej. A len zľahka. Niekto si myslí, že ho držím silno. Tak zľahka si ju držím, ale musí byť stále zafixovaná. A ideme. Ideme až ku chvostu. Chvost ju urobíme. Potom si ju dvihneme. A ideme sem, hej. Keď sú meriny, tak ešte meriny, keď sú, tak sa musí urobiť také 2 ťahy, hej. Jak ju otočím, ostriam jej toto a potom ide sem takto.
hej? Asi tak. A ako vidíte, ja si ju tu pomaličky zase fixujem, hej? Jedna noha sem, druhá sem. Chytím si ju, že by som jej zase tu nezastrihol do slabiny a zase idem tu. A potom si ju trošku pootočím nohou a ideš, hej? Ide asi takto. Keď je lamaný kardán, on ju musí otáčať. Ja mám flexikardán, ja si ju obstúpim. Je výhoda v tomto, že keď sú veľké ovce, nemusím ja ovcu otáčať, ale ja sa otočím kolo ovci. A si ju tu tak pekne nadvihnem a pokračujem druhú stranu, hej. Asi takto. Dokončím, pustím, ide ďalej. Ten flexikardán je dobrý, tiež musí každý vedieť, že ako mal by byť vždycky tu. Lebo keď je tu, tak mu lieta všetko, hej. Že ten kardán, tá časť by mala byť niekde tu. Dobre, teraz to skúsime tak prakticky. Hlavne je stále, že by ten strihač vedel zafixovať tú ovcu rukami a hlavne nohy. Nohy, strašne veľa sa robí s nohami, hej. No. Jeden ťah, druhý ťah. A teraz sa, jak sme vraveli, tu si urobí raz a že by som nepoškodil, to tú slabinu neporezal, idem trošku ďalej, hej. A teraz takto. A ako vidíte, tu som si ju povolil. Tá ovečka mi pekne ukázalo, to tú nohu mi odkrylo. A idem. Takisto tu, teraz chvost. Chvost každý striha individuálne, hej. A zase tu si ju posuniem, tu ju trošku pritlačím. Urobím jeden ťah, si ju odkryjem sem a idem. Neidem tu do sanky, ale idem vedľa, hej, tak krížom, že by sa mi tu mašina neoprela, lebo by sme ju mohli porezať. Takisto tu si chytíme, že by sme tú slabinu nepoškodili, neporezali a zase. Ovečka by mala v kľude byť, samozrejme sú také typy, že tak u ľudí, hej, že sú nervózne, ale keď si ju vie pekne zafixovať, väčšinou to ide ako v kľude. Tá ovca, jak sa hovorí, starí ľudia, ona vycíti, že ten človek je nervózny. Vtedy aj ona, hej. Pekne ju pustím, niekedy mi zaspí na tom, hej. No a ide si medzi ovečky. Jeden strihač dokáže taký priemerný strihač, keď striha od rána, od tej 8, keď začne strihať do 4, keď sú také ovečky, jak som ja mal teraz, 130-150 oviec ostriha. Je to takto by som povedal, je vedecky dokázané, že strihanie oviec patrí medzi prvú desiatku najťažších prác na svete, hej. To sme my nevymysleli, je to vedecky podložené. A nielen po fyzickej, ale aj po psychickej stránke. Niekto si myslí, že je to stále toto isté. Je to veľký omyl. Ďakujeme.